Takže čaute ľudia, tu je Rasterko, ja vás dneska vítam pri ďalšej časti z Phasmophobie. Dneska je tu so mnou Paprika, pozdrav. Čau. A dneska ideme si urobiť zase nejakého ducha, dobre, takže čo bereš? Ja berem jedno, svetlo, berem knihu, aj keď základnú, berem jedny, zapálky a ešte mám jedno a berem UV. Dobre, môžeme ísť. Dobre, tak toto katni, že musíš, nedávať tam stále okej? Že normálne jedno. Tak ale tak je to moje, tam nechám to tam more. Teba maximálne vymažem. Dobre, takže si tu ideme prehľadať fingerprinty, aby sme mali fingerprinty. A ty poviem, že nie je tu zrkadlo asi, pôjde hovoriť sa takto. Nie je tu zrkadlo, čo ani fingerprinty za vtedy nevidím. Je pentagram? Dáme si pentagram potom. Môžeme, ale potom až. OK, tak na konci si dáme pentagramík. Nenašiel si ešte v miestnosku? Tuto som dýchal, tuto dýcham. Hej. Ja tuto dýcham, to aj vidíš, just. Ale hej, dýchame. A za vtedy nevidím žiadne Tuto síce. Jediné sú na hodiny poistky, nie sú. Aha, tu je lepka nejaká, nie je to lepka, ale nejaká chrbtica, alebo neviem. Však to je čo máš pri zadku, nie náhodou. Odfotím, počkaj. Zober focák. Ja idem za vtedy nahodiť poistky. Otvorila dvere niekde. Ideme si takto sa nahodiť poističky. Trošky. Dobre, tu máme takto zapnuté. Bál som sa ťa zlakol. Mýlil si mi barana. Vypla, už zasa vypla. Fur vypína svetla. Pípalo sa mi. Nepípalo, ty si pípal. Ale fakt? Ona zasa vyhodila poistky do ryti. Áno, pípa. Hej, a teraz teraz nedá náhodou. Hej, kde? A fakt, fingerprinty. Dobre, takže máme fingerprinty. Evidencie, fingerprints, zase tu je Odchod. Je to Dobre, tuto, čo je tuto, ďalej? tuto. Počkaj, je to náhodou tuto? Nie, je to tu. Tuto. Premiestni to. A skoro nula. Dáme to sem. Otvorte. Fotím fingerprinty. A fakt, zakúbliš sa to pod nudlu, ale slabúčko. Na to daj si ultraviolet a idem odfotiť Kurze, fingerprinty, nepočujem. takže tam zasviec. Už počujeme. Ultraviolet dá na čo? Aby som odfotil fingerprint. Dobre. Myslím, že to nepotrebuješ, aby si svietil, aby si videl fingerprinty. Dobre, idem pre ďalšie veci. Hej, a vidíte, že teraz odídem a začnem mu tam Ghost Hunt. Aby si sa zasvial. Dobre, takže bereme krucifix a berem jednu kamerku. Krucifix, aby nás chránila síla Božia. Je to tu. Tuto to klet. Hej, je to. Kde to je, v garáži? V kuchyni. Tuto mi to tu klesá na nula skoro. Hej, tak dobre, takže je to tu. Dáme tu sem sílu Božú, takže krucifixík. Základ. Budeme to teraz prekladať, ako, neviem čo. Skoro bude nula. Počkaj, Hej. možno. Ne, ešte není. OK, a ideme ešte pre jednu kamerku. Vieš, čo som ja videl? No, Jak cez to zelené svetlo išiel. OK, tu máš docko. Docko? Spirit. Spirit, no. Možno bude. No 0 zatiaľ není, ale počkaj, ešte tu pre istotu sa nám dostane, ja ti ukážem tu okaz, možno ešte prejde raz. Hej. Prestan svietiť?
A chvíľku si počkaj. Okej. A! Vidíš, tak Hej, videl som, tu nie predo mňou. A tuto teraz takto bolo také, že... Hej. No, okej. Dobre. Ojojoj. Ojojoj. Dobre, neviem jak ty, ja idem pozrieť o orbiky. chcem vyskúšať, či to není Banshee. Keď je to Banshee, tak on spieva do tohto mikrofónu. Pozor mňa. Okej. Zober si toto. Ja berem ešte toto a toto, nie, dobre. Violet a doc projektor máme len. Nie? Niečo mi tu Počkaj. Ojoj. Odfoď. Kamo, niečo mi tu hovoril. A zhasol sviečku. Videl si, jak prešiel teraz? Hej. Myslíš, že to bude Banshee? On teraz prešiel takto. Hej, nevidel som. Ale zasa ja, prečo furt ja do riti? Na teraz mám minus 50%. Pidara na šuchabie. Počkaj, idem si dať. Lavička. Nieč pod lavičkou. Aha, povedal. Takže tam nemôže byť. Dobre. Takže vážne. Evidencie, Banshee. Phantom. To bude Spirit Box, potom Phantom. Ale akože aj to on, lebo absolútne furt nám vypínal poistky. Ale on bol rýchly. Phantom je rýchlo. Aha. A teraz máme všetko, ne, monitor, senzor. Dobre, aspoň nejaký caching máme, ale škoda, že som skapal. Idem podpaliť? Penta? Nie, nechoj, skapeš. Dobre, ide. Dobre. Všetko máme, Hej. máme všetky evidencie. Aj všetky questy. Jojo. No, nice, mám vykužovadlo.